rukách mám hosťovský mikrofón, neklamný to znak, že dnes máme opäť hosťovskú reláciu Top Speed a to znamená, že o chvíľu do tohto rigu, do playseatu zasadne náš host a pokusí sa prekonať časy, ktoré už máme dnes v tabulke. Vítajte v Top Speede. Ja sa s tebou nebavím. Tak, ďakujem vám pekne. Toto je parťák. Keď máte takéhoto parťáka, nepotrebujete nepriateľa. Čo sa stalo? Ale nie iba s tebou, ja sa nebavím s nikým tento týždeň. Čo nemám hlas. Celkom. Nemáš hlas? No. Ešte, že nie sú voľby tento týždeň. Maroš bez hlasu nevadí, ja ho rád zastúpim. Fakt je, že má trošku. Pozor na klimatizáciu, to je veľká rada. Nepreháňajte to s klimatizáciou. My dnes pôjdeme zase na okruh. Samozrejme, budeme sa voziť na Slovakia ringu nielen virtuálnom, ale aj reálnom. A budeme tu mať hostia. Samo Hýbáček prichádza. Ahoj. Vítej, mladý muž, mladý chalan. Opäť by som rád povedal, že chlapček, ale čo vám poviem? Je najvyšší z nás troch. Čo nejde, také ťažké medzi nami. Dobre, Samko, vítaj. My sme ťa chceli predstaviť. Samo Hýbáček, tí, ktorí sa pohybujete vo svete motoristického športu, opäť to musím povedať s veľkou úctou k rodine Hýbáčkovcov, v podstate tretia generácia pretekárov. Je to tak? Ako to tak u vás v tej rodine vyzerá? Počkaj, vidíš, mikrofon ti musím dať. Vždy zabudnem. No, tak ja teraz sa venujem tomuto digitálnemu motoršportu a snáď zasadnem aj do reálnych aut, ako aj predošlé generácie. Jasné. A mohol by si už? Máš už papiere? Ešte nemám papiere na cesty, ale tak licencia sa dá vybaviť už aj od mladšieho veku. No dobre, ale spomenul si mi, že už len skúšky treba urobiť, je tak? Je tak, ale skúšky ešte. Má je nejaký čas. Čiže využiješ inštitút 17-ročného vodiča a budeš s niekým jazdiť? Áno. Výbor. Keď som ja získal 17 vodičák, tiež som tam mal taký doplnok, že B, C platí po dovršení 18 rokov, ale A a T ano, som mal hneď 17-ročný poľnohospodár. Presne tak. Keby to mal byť motoristický šport, čo by to malo byť? Rally, okruhy, rallycross? Najviac ma lákajú tak asi okruhy, alebo aj preteky do vrchu. To okay. Je taká srdcovka. Dobre, dobre, držíme ti palce. No, my o tebe vieme, okrem toho, že chodíš k nám samozrejme aj do našich seriálov ako host jazdiť, že jazdíš tento virtuálny, digitálny motorsport, tak vieme, že dokonca sa venuješ aj módovaniu, alebo tak sa to nejak volá. Teraz móde? Môde? Móde, móde. Vysvetli, o čo ide. Módy do hier v podstate, teda do konkrétne jednej hry, čo je taká benevolentnejšia tejto komunite, tak robím rôzne trate, alebo aj polepy na autá, či už pre reálnych jazdcov, alebo len také pre seba. Počkaj, ty robíš trate, ty staviaš okruhy? Či čo? Dá sa povedať, že rekonštruujem reálne trate na počítače, či už Ostrú Lúku, alebo aj Pezinskú Babu som sa pokúšal. Á, tak, dobre. No rozumiem. Dobre, ale údaje, pokiaľ viem, sa do týchto hier zbierajú dlhodobo z rôznych tých G vyhodnocovacích senzorov rôznych. Čiže ako to robíš ty? Len z mapy, alebo ako? Google na to má špeciálne senzory a služby, tak tie sa dajú využiť celkom dobre na toto. Čiže ty si zoberieš tradne, ja neviem, Buča, Ostrá Lúka, a vieš neurobiť trať preteku automobilu do vrchu. Áno. Dobre, aj s divákmi, aj s detailmi, aj so všetkým. Dá sa to aj tak spraviť. Je to síce piplačka, ale dá sa to urobiť. Prázdniny letné začali, takže toto leto teraz vznikne niekoľko tratí, predpokladám však. No, uvidím. Pokúsim sa o to. A čo si urobil také zaujímavé? Povedz niečo konkrétne. Ostrú Lúku asi Ostrú také. Lúku? Dokončené. Dokončené, hotové. A spokojní sú jazdci, hej? Dobre sa im tam jazdí. Ale áno. Hej. A auta vieš teda tiež nejakým spôsobom trošku pomeniť nejaký skin alebo tak? Skiny som už robil pre všetkých po svete, sa dá povedať, pretože... Lebo to robí zadarmo, tak pochopiteľne, že to chcú od neho, lebo všetci ostatní za to berú peniaze. Dobre, Slovakia Ring poznáš aj fyzicky, aj si tam ano. Samozrejme bol, aj si tam otca sledoval, predpokladám, ano. Keď jazdil na predeko, Vlado Hýbáček, dobre, takže ho pozdravujeme. A teraz máš šancu ísť na okruh, ktorý poznáš aj z tejto virtuálnej reality, takže držíme ti palce. Ďakujem. Chod si vyskúšať DTM-ko 2016. A my sa tiež presunieme na okruh, pretože na okruh chodíme, samozrejme, jazdiť s tými športovými autami, to ste si už zvykli, na to tu má papiere najviac Mároško. Ty tam chodíš aj na zimákoch, však? A keď má auto zimné pneumatiky, ako sa to stalo mne so značkou Cupra, kde sme si mali možnosť vyskúšať dva modely, Formentor a Ateca, obi dva zhruba s 300-koňovými motormi, 400 Nm, čo už je celkom fajn. Tak ste príklad. Vytvorili rovno... A zda prvý vôbec šprint týchto dvoch aut vedľa seba na našom vlastne na cieľovej rovinke. Je to možné. S našim kolegom Mišom Lukačovičom. Vôbec prvýkrát na svete. Drag race dvoch kupier. Pozrite si. Dávam si trošičku obmedzený režim stability jazdy. Nezabudnúť dať si nebojácny režim jazdný profil Cupra. Aha, je to tam. A v podstate v tomto prípade, áno, takže ja som pripravený, takže opýtam sa Miška, ktorý je v druhom aute, ako je na tom.
No, Miško, ja som pripravený, mám nastavený jazdný režim Cupra, obmedzenú stabilizáciu, aby som mohol využiť launch control. Ako si na tom? Ja som na tom úplne rovnako a zvukový prejav. Rozhodne chýba mi tu taký ten ozaj presvedčivý, prirodzený zvuk, lebo toto, čo tu je, to by mohla hrať aj plátna. Tak teraz veľmi, veľmi pozorne počúvaj. Začína hrať interpret Akrapovič. Ak sme pripravení, ľavá noha na brzde, plyn, raz, dva, tri. A teraz to je presne to, čo potrebujeme. Toto je nádhera, toto je nádhera, toto je krása. V podstate je to len o reakčnom čase. O reakčnom čase, ale v zásade... Dobre, 177, ale už aj brzdím, stačí mi do tejto zákruty. 177, 100... No, podľa mňa to bolo len naozaj v rámci reakčného času, lebo to zrýchlenie sa podobalo veľmi. Na úvod, hej, ale potom sa mi zdá, že čím rýchlejšie sme išli, tak tým viacej si mal navrch. Čiže myslím si, že Formentor je rýchlejšie auto. Poďme si teraz skúsiť také zrýchlenie, čo ja viem, v režime dáme komfort. Čo ty na to? Už to tu na tom volante ako vo Formule 1 klikám. Podvedľa mňa, ja sa budem snažiť držať. Už mám 70-ku, celkom vyrovnanú. Toto je tak silné auto, že tu držať nejakú rovnomernú rýchlosť. Dobre, tak takto. A dáme normálny kickdown, hej? Jo. A teraz. Sranda, tak tuto sa nádherne rovnako tie auta správajú. To je neskutočné. A opäť 200 na tabuli a 177 na ukazovateľi rýchlosti. Tak, teraz už tomu naozaj nerozumiem. Je to naozaj len v rozsahu reakčného času, inak sa tie auta veľmi podobne správajú. Dobre. No, je Formentor ten dominantný samec ponuky Cupra. A to by som chcel ešte zdôrazniť, že pri veľmi podobnej hmotnosti týchto vozidiel, začínajúcej sa niekde okolo 1640 kg, dovol, aby som pripomenul, že nejakých 20-30 kg my tu máme navyše pod aktory. Tak, karanténa sa prejavila na každom, ale dobre, poďme si ešte skúsiť z brzdy. Tak na cieľovej čiare, tak zo stovky budeme na nej brzdiť. Čo ty na to? Dávam si športové normálne radenie. No dobre, stovka, poď stovka, ideme stovku. A brzdíme na štartovej čiare Slovakia Ringu. No, evidentne, Brembo brzdy si na seba zarobili. Tiež si myslím. Ale nie veľa, to bolo tak 2,5 metra podľa mňa. Akože myslím si, že keby si máš podľa niečoho vybrať, tak asi podľa dizajnu, lebo inak sú tie auta takmer totožné. Pozerám, ako chodí rýchlo samo, no pravdu povediac, my sme si samozrejme neodpustili a vyskúšali sme tieto Cupry aj na okruhu Slovakia Ring, ale pochopiteľne takto rýchlo sme tam nešli. Keď pozerám tie priebežné časy, tak toto je adept na takú top 5, človeče. Nepochybne. A tí mladí srdci... sa naozaj neboja. Oni sa neboja. Ne. A v mojom srdci adeptom na jednotku je naozaj Cupra, najmä Formentor, ktorý sme teda mali možnosť skúšať. Samozrejme, bol pri mne inštruktor, známy Leo Hrobárek, ktorý na nás dáva pozor pravidelne. Takže si sa nevozil len rovno na šprintoch a neskúšali ste len brzdy, ale normálne okolo. Jasné. A stále pripomínam, že na zimných gumách. Výborné. To dáva zmysel. Inak vieš, na zimnákoch sa môžeš voziť na okruhu, ale nie viac než jedno, dve kola. Teda na Nürburgringu ani jedno by som nerobil, lebo nedá sa dokončiť podľa mňa. Ale ja mám so zimákmi na okruhu takú skúsenosť, že
prvé kolo, keď ešte nemeriaš čas, len tak sa zohrievaš, tak je to v pohode, keď sú také tie ultrašportové, lebo sa také už robia dávno. A potom to druhé kolo, keď už je do, naozaj do tuhého, že už si začnú merať čas, tak oni si v istej zakrute povedia, že a my už nebrzdíme. Čau. A to sa tiež snad nestalo. Nie. Tak fajn. Máme veľmi krátky čas vyhradený na zoznámenie s Cupro Formentor, takže nebudem zdržiavať technickými popismi ani informáciami. Som veľmi rád, že tu je so mnou Leo Hrobárek, ktorý pozná trať, pozná aj športové autá. Najskôr, čo ma zaujímalo, keď som pozeral tie všetky tie videá a informácie mojich kolegov, že ako sa mení ten zvuk. No, je to umelé, to sa asi dohodneme, že určite, je to umelé. Ty si sedel v takých veľkých šestvalcových hociakých autách, tam to je také ozajstné, aj s výfukom veľkým, takže nemáme tu ani toho Akrapoviča, čo má povedzme teraz ATK. Chcem si ešte raz s tebou vyskúšať launch control. A nie. Prevodovka je príliš horúca. Môžete pokračovať v jazde. Dobre. Tak už sme ju trošku potrápili, je to jasné. Takže nebudeme, nielenže prevodovka je horúca, ale trať je studená, gumy zimné, čo je absolútne že zlá kombinácia. Tak veľmi sa mi páči, že aj v tomto Cupra podvozku ja mám veľmi rád tento štandard. Nie je to veľmi tvrdé, nie je to také tvrdé, ako by si nechcel chodiť do roboty. Ten zvuk je dosť ináč, ten zvuk by som asi vypol, lebo aj sám seba trošku horšie počujem a nie som z toho úplne vzrušený. Vypnem ti teda zvuk? Môžeš vypnúť zvuk, môžeme to robiť teda v režime individuál, čiže ďakujem ti veľmi pekne za asistenciu, ja sa budem pozerať zatiaľ na trať. Čiže, tak, toto je asi celkom fajn, čiže všetko ostatné zostáva v takomto športovom režime. Sú tu úžasné brzdy, to sme si už vyskúšali takisto. Tieto brzdy môžeš trápiť, že veľa, že stále. Čiže môžeš stále na tie brzdy šlapať, stále môžeš proste brzdiť a nebudú vednúť, to je super. No, trošičku si teraz pozrieme radenie, to je ďalší môj postrek, že to radenie je tiež veľmi, napriek tomu, že sme v tom hyperšportovom režime, smerom hore, keď dosiahne palička max, tak si radi. Ale tiež to nie je také, že by ti išlo vytrhnúť hlavu. Nie je to okamžité. Hej. Čo hovoríš na takéto zakrutovanie? Trošku ľahučko slajdujeme, ale jemný náklon tam je. Poprosím ťa, dajme ho ešte tvrdšie ako tvrdšie, dajme ho najviac, dajme ho na maximum. Je to vyššie auto, to, zase je to cítiť, že to je vyššie auto. Je to široké, chvála Bohu, čiže mám z toho taký dobrý pocit, ale veľmi, veľmi mám chuť povedať, že nemám z toho pocit surového športového auta, surových hatchbackov, ani zvukovo, najmä teraz, keď je to vypnuté, ale koniec koncov ani tá výfuková sústava nedáva také presvedčivé plieskanie. Nemá, nedá sa. Že prosto viem si predstaviť túto posadiť niekoho, kto nie je vyslovene nadšencom športovej jazdy a nebude mať prosto spotené dlane, že robíme niečo zlé. Napriek tomu, že v podstate Formentor a vôbec Cupra ako taká chcú pôsobiť a aj pôsobia. Oni asi veľmi silne pôsobia na vonok, čo je super. Chvála Bohu, v tej šedi tých všetkých crossoverové SUV-čiek dizajnovo nebudem rozoberať, jazdíme teraz, ale je to iné. Ale z hľadiska jazdných vlastností to nie je to najtvrdšie auto, aké by si vedel predstaviť. Hoc aj v tejto kategórii, nebudem teraz spomínať, že sme tu jazdili aj s autami SUV-čkami, o ktorých som ja priamo povedal, že ja takýto tvrdý podvozok nechcem. Na druhej strane, čo sa mi veľmi páči, je reakcia vozidla pri práci s plynom. Uh-huh. Veľmi dobre reaguje na ubratie plynu, zároveň na manevrovateľnosť toho auta. Že v podstate, keď to auto na tých zimných gumách trošku pošleš do takého slajdíku, tak vieš si ešte s tým plynom, vlastne s tým autom poradiť. Presne. Tak to keď mu povolím, presne, iba raz to urobím, hej. Akože krásne. To naozaj funguje. Fakt, že stačí mu povoliť, posunie sa, pridáš mu a pritom štvorkolka zase nie je s nejakými super, hyper športovými ambíciami. V podstate klasický štvorpohon s Haldexom, ktorý len prenáša max 50 na 50 dozadu. Čiže asi tu nevieme veľmi driftovať s týmto autom. Ideme do boxov, čas vypršal. We'll be right back.
Priznám sa, že 310-koňový Formentor na Slovakia Ringu bol pre mňa zážitok aj na tých zimných gumách, ale predsa len mali sme možnosť, jedinečnú príležitosť porovnať Formentor, čo už je absolútne nový produkt značky Cupra, s Atecou, ktorá je svojím spôsobom adaptáciou toho Seatu. Tak. Cupra stále ešte mnohým nedáva úplne zmysel. Ľudia sa hľadajú však. Áno, je to podobné, keď sa pýtajú, že čo to vlastne tá Cupra je, a Cupra sa snaží odčleniť od Seatu, tak ako sa to snaží urobiť DS-ko od Citroena, alebo ja neviem, Lexus od Toyoty. A vieš, čo Cupra znamená vlastne? Ako neviem. To meno vzniklo? Neviem. Seat bol už v 90. rokoch veľmi v motorsporte doma. A oni si vytvorili také umelé meno. Je to skrátka Cup Racing. Cupra. OK. Hej. Super. Veľmi pekné. Najprv sa tak volali niektoré ostré modely, áno, tak ako áno. Je Golf GTI, povedzme, alebo Octavia RS, tak oni mali Cupri. A teraz je z toho samostatná značka. A na to, že to je Cup Racing, všetci zabudnú, lebo nie je to dobré aj samo o sebe. Presne tak. Samostatná značka, samo ibaček už o chvíľu. Ty si oslý mostík, výborný. Dobre, čiže zhrňme si to, že tu máme o 10 koní menej, 300 koní, ale ja sa bojím, že okrem tých našich dynamických porovnávačiek na to ani tak úplne veľmi neprídeme. Čiže čo, táto prevodovka už vychladla, tento launch control si veríme, môžeme zopakovať? Veríme, že áno. Čiže dal si mi tam Cupru. Dal som ti tam mod, áno. Dobre, máme tu dokonca, pozri sa, aj v Ateke je tlačidlo normálne na obmedzenie, tak toto fajnšmekri ocenia, že si môžu rovno obmedziť stabilizáciu. Dobre, tak čo? Ó! Jaký kopanec? Koplo to riadne. Koplo to riadne. Stovka medzi nami a stovka aj tu, takže brzdíme. No, aha. Aj tu sú veľmi jemné brzdy. Akože keby som mal v týchto topánkach a pri takejto jazde povedať, úplne zásadný rozdiel v tých brzdách necítim. Ako sme povedali, skôr to bude o tej výdrži tých brzd, čiže aj tu sú veľmi výkonné. Pozerám, ako starostlivo sleduješ zrýchlenie, lebo v tejto zákrute ísť, no neviem koľko, ešte som fakt prvýkrát sedím v Ateke, ale dohodneme sa, že na konci budeme mať 150 na výjazde. Dála by sa ísť celá samozrejme rýchlejšie. Ale opäť, nemal som z toho teraz dramatický pocit, že korigujem a tak? Vôbec nie, vôbec nie. Na druhej strane, ja mám troška taký pocit, že viacej cítim tú rýchlosť v tomto aute, ako možno v predošlom. Áno, áno. Neviem, či to je tým, že sme celí taký možno trošku vyšší. Je to možno. Že tak nejak vyššie sedím, ako keby, že mám taký pocit viac SUVčko. Sme vyššie, určite áno. Hej. V porovnaní s... Môžem ťa zase poprosiť, že by sme pozreli to nastavenie podvozka, to vieš, individuál, DCC. Uvedáme Cupru. Cupra. A to som zvedavý. A čo som sa len kratučko previezol s tou Atecou, mne ti je ľúto, že toho Akrapoviča v interiéri... Až tak nepočuť. Až tak nepočuť, nie, jem. Nie. Naopak vonku je naozaj... Hey, áno, je to fajn, že? Tak my to máme zaznamenané aj vonku. Opäť sa hrnieme trošku. Také si to odpluje, no. Oh, tak aspoň dáčo z toho športového sveta. Aspoň niečo. Opäť na tie gumy, ty už chuďatka. A to sme prví. To sme prví, presne tak. Som zvedavý na konci dňa, ako to na konci dňa bude vyzerať. Na konci dňa, ako hovoria naši vládni činitelia, to spočítame. Poďme trošku akcelerácia. Zase, musel by som asi merať časy, aby som povedal, ale dynamicky je to veľmi podobné. Je, súhlasím. Dobre. Dobre, to bolo posledný krát.
Toľko teda Cupra ATK a Cupra Formentor. A zhodou okolností práve teraz máme v redakcii Leon Cupra, tiež 310-koňový motor, 400 newtonov, takže celkom zaujímavá rodinná verzia kombi auta. A keď tak ho prídete domov, tak ani gazdina nebude nadávať, že to, čo si kúpil. Ozaj nebude? Nebude. Je to také? Nie. Úplne normálne. Nevýrazné. Mekučke. Skoro až nevýrazné. No lebo kolesiska sú na tom riadne. Je to 19. komfortné. Je to fajn. Je to úplne šos, super. Počkajte si na test. Dostaneme sa aj k tomu, ale teraz sa dostávame k vyhodnoteniu jazdy sama hybáčka. Takže poďme sa na neho pozrieť. Sanko, daj si proste dolu. Výborne, sluchadielko jedno. No a poď, neuberaj. Toto musí byť náplno. Ja mu to opravím. Počkej, ja mu to opravím, lebo on by vedel, keď on je to poprvýkrát. Počkaj, nie, zohýbaj mu uchochu. Takže pozri sa ešte vo vývoji. Jednu muchu motor a v druhom štefúca. Napríklad. To není boh vie čo. No dobre, čiže sme v rýchlom kole. Nemusím ti radiť, lebo však ty samozrejme vieš, že je jedno z najpomalších miest. Dobre. Ale on si radí sám, padla mi na volante. Jasne. Nebudeš mu robiť automat predsa. Dobre, ale počkaj, sústredenie, pozri, tak to vyzerá sústredenie. Nepovie ti ani slovo. Nie, normálne, zatlovkať. A mne viacerí piloti povedali, Alex, že keď idú že bomby, tak oni nie sú schopní rozprávať, ale vôbec. No však to nevieme skoro ani my. A teda no ja som sa to nejak musel naučiť, lebo inak by nemohli vzniknúť videorecenzie. Bez plného sústredenia sa naozaj tá pálka nedá ísť na simulátore? Mm-hmm. Dá. Vieš čo, mne sa stane, že ja sa pozrieť napríklad vpravo dole niekde na nejaké čísielko a hotovo, už som skončil, už idem von. Čo? To sa stáva aj tebe občas? Dá sa. Niekedy, keď akurát sa zapozerám inde a je tam nejaký hrbol, alebo prejdem po obrubníku zle, tak hneď sú tam hodiny, alebo... Yes. Šmík a stratí sa. Preto do tých módov vôbec nerob divákov, lebo budú tam pekné buchty popri trati na tej trati, však to nedokončí nikto celý kopec, ani kolo, nič. No, horšie je, že to predchádzajúce kolo sa ti nezapočítalo. Čo, bol si vonku pokosiť? No, tak trošku. Trošku. Dobre, takže my vieme, že si tu urobil počas našej relácie čas. Minúta 56, ktorý... Počkaj, pozrieme sa do tabulky. Pozrieme si tabulku, že a kde by si vlastne s týmto časom ty skončil. 56, človeče, tam je dosť veľká medzera, Alex, sleduj, on bude na tom v podstate 5. mieste. Aha. No. Máme 2/3 miesta a potom bude teda 5. miesto. Takže 5. miesto, čiže... V top 5 som ťa odhadoval, dobre? Pozri. Asi 5. v top 5. Si tesne pred Miškou Dorčíkovou, to ti vyhovuje? Ja som spokojný, úplne, áno. No, vidíš to, takže to je super. Keby sme ťa tu nechali ešte nejakých pár minút, tak to ešte vylepšíš? Ešte určite, áno. Zlepšenie? Áno. Dobre, tak máš pred sebou celé leto, tak ti držíme palce. Toľko teda Samo Hybáček, ktorého samozrejme budeme vidieť na tomto mieste aj v rámci nášho digitálneho motorsportu, ktorý vysielame v Čak TV. No a pochopiteľne, že aj test, ktorý ste dnes videli, tak máte šancu si pozrieť celý, pretože to boli opäť len také fragmenty, pozrieť si na našom kanále Top Speed. Toho najlepšieho, naopak. Samozrejme. To najhoršie hľadajte u nás na YouTube kanále. A zase majte sa pekne. Opäť dovidenia. Už snad s hlasom. Uvidíme.